cities of tomorrow. Aj tie intra sú vždycky zaujímavejšie a zaujímavejšie. Je tu so mnou dneska Peter. Pán. Ale ne, je to Vlado. Čaute. Už ho poznáte. Ešte raz svoje intro, Vlado. Chceme urobiť merch. Čaute. Čaute. Takže naše mesto s ultimátnym príjmom, nechápem prečo sa teraz za minútu znížilo z 8500 na 5300, už som išiel vychvalovať, že ak sa nám darí, ale aj tak to nie je zlé. A máme naše trení 226 000, mali by sme ich minúť, si myslím. A túto nič nesvieti na červeno, na žlto, ani nie je žiadny problém. Čiže len dobre. A obyvateľia chcú len a len expandovať, vidíte. Nedostatek pracovných síl! No máme veľa pracovných miest a nemáme ľudí. Ako sa na tom s rastom? Stále sa to zväčšuje vďaka doprave, ale mali by sme to školstvo rozvinúť. Potrebujeme ale 30 000 obyvateľov, aby som mohol mať ďalšie ministerstvo. Ty si na tom ako? Ja som teraz trošku klesom obyvateľmi, Ty desinku potrebuješ vyhypiť a máš 414 milónov, kámo, však ty prehráš hru. Ti idem poslať prachy, rýchle vypni. nič. Ale ty si v kríze. Ja si vezmem potom požičku. Ja som máš 18% dane. postavil Tokyo Tower, ja viem čo robím. Vidíš, že mám 31 000. Vlado si postavil Tokyo Tower. A prečo máš 31 000 zrazu? Lebo predávam. Uha, ale ty si mal 200 ty si už mal len úsporiť 200, ty si mohol prehrať. Ja idem na pokraj. Ty Ale mám kokos. Tokyo Tower, chápeš? Tak by som neriskoval, by som vypol polku mesta radšej, aby som neskrachoval. Ale hej, Vlado už začal stavať divy, čo ešte mi vôbec, ale hodilo by sa nám to, sme predsa Dubaj. Poďme položiť svoj prvý div dneska, 267 litrov, 6300 za hodinu. A nejsme na tom až tak zle. Najviac príjmame z rezidenčných a máme dane 9%, to by sme mohli zvýšiť na 10, aj tak máme veľa obyvateľov. Práve stále veľký dopyt, tak by sme to mali nejak regulovať. 11% dane, to je také pekné číslo. Ja mám rád jednotku, tak dáme 11% dane. A zrazu máme príjmy 11 900 za hodinu. Jaj! Viete, čo sa hovorí, že ľuďom prepne z peňazí? Dúfam, že sa to nestane v hre, lebo začínam pociťovať radosť z toho. Jaj! Hneď si obyvateľe rozmyslia, či sa chcú nasťahovať. Tento dlžný úpis môžeme doplatiť príjmov, to není problém, takže už nemáme žiadne dlhy. Omegako nám dáva 2400 za hodinu. O chvíľku bude len rásť a rásť a obyvateľia 15 000, no pekne. A neklesli nám vôbec, stále 15 000 obyvateľov a všetci spokojní, vidíš, trošku som nadanil. Hen, tu je logo Simsu, tu letí jak balón, wow, čo mi pripomína, chceli by ste aj sériu Simsu, ak hej, hoďte like na toto video, zabere to. Uvidíme. No ja si myslím, že hej. 303 000 milónov, 313. Ja nechápem, kde sa tie peniažky berú. Vlastne som Arab, sorry. Tak poďme sa pozrieť na tie divy a veľké budovy. Ja som vám hovoril, o tom nelen snívam, ale aj pokladám veci. A môžeme postaviť ústrední Omegako, aby sme mohli mať lepšie ropné plošiny. Tak poďme na to. Toto bude časť mesta Omegako. Bam! Tento trojuholník, to bude celé Omegako Center tu v rohu. Zavřeno nabíra zamestnance. No pekne. Tak teraz sa ešte cashflow len zmení. Toto bude halus. A aký má premietané logo na tej budove, tak ultramoderne vyzerá. Ešte aj do oranžova to je, takže Gogomen TV kompatibilné. To sa mi ľúbi. 17 000 obyvateľov, rastie to neskutočne rýchle. Tak, divy sveta. Toto sú akadémia, megaveže, tie by sme mali stavať inak potom. To bude super vec a hodí sa to sem, však Dubaj, megaveže. Furt to hovorím. Koľko v tomto videu poviem slovo Dubaj a v celej sérii? Všetci mi hovoria, že tvoje každé druhé slovo je Dubaj, furt o ňom rozprávaš. No je to tým, že to je inšpirovaná séria. Sorry. Ale môžeme z toho spraviť piciu hru. Vždycky, keď poviem Dubaj, si dajte shot. To hovorím ľuďom, čo majú nad 18, OK? Tí, čo majú pod 18, dajte juice, takto. Shot jablkového juicu. Bude vám dobre. Aspoň zavodnite organizmus pri tomto videu. Bude to ešte zdravá séria, vidíte? Alebo si dajte kus šalátu. Motivujem mladých. Jak rytmus. Hashtag motivujem mladých. Papať zeleninu, dobre. Zisky 5096 za hodinu Omegako? To len sa začína hypovať. Hen príjmy mesta 12 000. Omegako to začína hypovať, jak som hovoril. 4400 za hodinu. Skoro 20 000 obyvateľov a 375 000 milónov. Ja už si pripadám jak na aukcii, lebo to furt vykrikujem. Aktuálne správy. Čo sa deje, sakra? Nebude nejaká katastrofa, dúfam. Čo to je nejaký krtkovský muž? Čo sa stalo? Niečo sa zbúralo? Prečo ste budovy čierne? Nedostatek omegy. Katastrofa, nie? Oni potrebujú omegu? Takže musím zvýšiť produkciu omegy. Tým pádom aj produkciu rudy. Jak môžeme zvýšiť produkciu omegy? Neschváleno. Aktívne robotické oddelenie. Tak dáme ešte jednu výrobnú linku, keď tak zatiaľ. Nestíha viac. Čo je blbosť, keď táto ešte svoju kapacitu nemá naplnenú, ale kde je problém? Potrebujeme rudu. No tak dáme ešte upgradeovať rudu. Nejakú rudu mám nejakú na sklade. Ja ti môžem dať za ňu prachy. Čo ty na to? Čo mi treba teraz momentálne som už... Ja si dám rudnú šachtu, aby sme ešte expandovali. Tieto rudy bude na ťažobnej veži, lebo ten týpek, čo to ovláda, sa vlastne volá Rudy. To je Rudy! Hen, akorát Rudy to opravuje. Rudy opravuje svoju rudnú vežu, to je super. Keď sa niečo pokazilo, tam stáva. Tak by sa mala zvýšiť produkcia rudy. Od Rudyho, keď sme pridali takto veže. Tým pádom aj Omegako malo rásť.
Tak, ale poďme na tú kultúru, turistické atrakcie. Čo by sa tak hodilo do nášho mesta? Také najmodernejšie. Vlado si spravil teda Tokyo Tower, tá stojí 50 litrov, zvyšuje hodnotu stredne bohatých pozemků. Táto vysoká vysielací vieš šíri do všech domácností ve mestech signál s japonskými seriály a anime. Ty si dobrý. Muselo byť. Mám všetci zadarmo vysielanie. Hahaha, si vybral. Wilsonova vieš, 140 litrov, to je asi najdrahšie. Nie je problém. Táto budova se 108 podlažími je nejvyšší ve Spojených státech. Místo pôvodu Chicago, USA. No pekne, minus 605 za hodinu, ale viete, čo sme za mesto, nechcem to slovo povedať. Napite sa. Dubaji. Takže potrebujeme vysoké veže a dáme ju sem do stredu, do downtownu nášho mesta. Tak bude vyzerať, pozri. Sem sa to akorát hodí na miesto týchto malých domčekov. Niekde, kde máš nejaké vlaky alebo autobusovú stanicu, niekde, kde budeš mať Tuto, ale tam sú veľké domy, ktoré nechcem búrať, to dám radšej sem. Ale nech sa to esteticky hodí, keď už to mesto tak esteticky vyvíjam, tak nech to aj sedí. Tu by som chcel dať do centra tie úplne najvyššie budovy vlastne. To namiesto domu sa to dá spraviť na rohu. Namiesto jedného by som musel zbúrať, pozeraj. Vyzerá to dobre podľa mňa. Ale tam nejsú tramvaje, to je problém. Tramvaje sú tuto na druhej strane cesty. Ešte nemáš, ale za chvíľu budeš mať maglev, vieš, takže pohodička. Spojili mesta budúcnosti. Vlado práve hovorí, ďalší požár sa vyniká kontrola, zase niečo horí v meste. Nevadí, položíme tú budovu sem, už som rozhodnutý. Bum, nejak dobre to vyzerá. Ty kokos, náš prvý mrakodrap. Žena niečo hovorí v kultúre. Čo je Irenka? Žiadna hromadná doprava. Regionálny systém hromadnej dopravy uspokojí turistu. No a jaká žiadna hromadná doprava? No tu do stredu k tomu vlastne není, lebo tramvaje vedú okolo, ale do stredu úplne sa nikto nedostane, jedine, že by mali auto. Čiže to je maximálne nepraktické. Ideme robiť maglevy. Nadišiel ten čas. Poprosím hudbu. Maglev time. Maglev time. Nemáme ešte vyvinuté. Tak na budúce. Maglev time. To si mi teraz pokazil. Zombie se v žáži slunce rozpadají. Minulé noci vstali nemrtví z hrobu a snedli mozky 40 obyvateľov. Prečo mám zombíkov v mojom meste? Čo je? Disasters, no sú tu, ale nie je nejaká ochrana proti tomu. Potrebujem maximužov, ktorí to tu budú chrániť. Maximen. Turista je dnes 178, tá väža skôr prerába, lebo tam nie je hromadná doprava. Mne to zarobilo včera 30 litrov, tá väža v Tokyo Tower. Sa dobre oplatilo. Tak aj mne to zarobilo, tam potrebujem dostať ľudí. A mne kolapsuje hromadná doprava, Vlado. Jak to môžeme vyvinúť? Teraz vyvíjame ten net. Kontrolnet potrebujeme? Nie, teraz vyvíjame kontrolnet, potom môžeme vyvinúť tie vlaky. To ešte stále vyvíja, to už jak dlho. Máme málo inteligentných ľudí v regiónoch. Aha, neschváleno, vyskúmejte niektoré z akadémií v regiónu, stanici rýchlo Kontrolnet máme na 50% vyskúmaný. Takže jediné, že by sme to strelili teraz, že rýchlo vyskúmame ešte. Viete čo, pán Vlado? Táto séria bude tak vyhypaná, že neviem čo momentálne robiť s peniazmi. Myslím, že nám chýba jedna akadémia naviac, nemyslíte, pane? Ja som bez požičky a 30 000 mám. Pohodička. Požičam ti nejaký z tých 250? Netreba, pohode. Ale nebudem hajzel. Tam poďme postaviť akadémiu, ale k tomu najprv to potrebujeme nejakou cestou zaviesť. Lebo musíme tie školy vyhypiť však. No, mali by sme. Požiarníkov. To už vyzerá jak výpad normálne na diaľnici originálnej, hej, to je spravené. Príliš ostrý uhel. Ja som mal strašný problém s cestou, ja som robil cestu totálne pri krajnici, však vieš tam k prístavu a nedá sa vybúrať úplne po okraj cesta. Nevadí, tak je to taká obchádzka. Zatiaľ. Daj tam nejakú ozdobu a hneď to bude vyzerať štýlovo. My sa budeme ešte potom neskôr venovať. Taká cestička drbla. Dá sa to robiť aj pekne. Ja na tom myslím, že budeme búrať. Takto sa dá spraviť krásne, ešte zahnuté. Hneď to vyzerá. Aha, kámo, ja krásne viem obísť ministerstvo. Akadémiu dáme sem do rohu, som sa rozhodol. Tá bude vylepšovať to, čo továrne ničia. Takže dotiahneme túto už súkromnú cestu k akadémii, ale ruší mi to továrne, keď je taká zahnutá cesta, to sa mi neľúbi. Tak to nakreslíme. Na toto sú tieto zahnuté cesty, keď nič nejde, tak to nakreslíte proste. Ježiš, to vyzerá strašne. No ja som sa dostal do pomykova, čo s tou cestou. Takto, mám to napojené. To je celkom dobre vyzerá. Dobre to vyzerá, normálne to iba vytvorilo ulicu naviac a sem dáme akadémiu. Akadémia time! Rozvíjať sa. Poďme si vybrať. Akadémie k dispozícii. Tu zrušiť dve továrne, ale fuck that, dôležitejšia akadémia. Výskum. Bude možný, až budú v akadémii zamestnanci, tak teraz naberá zamestnancov. Takže nové pracovné miesta sa vytvorili, zas bude potreba zóny, my s tým budú píliť uši. No jasné, úplne najviac potreba obyvateľov, máme 15 000. Prečo opustili domy? Onemocnení, inváze zombie. Aha, Zase? mám veľmi veľa opustených budov. Ale prídem 15 litrov, úplne seriózne 16 litrov prídem. Né, to už nedávam, to už nespracovávam, nemám to kam ukladať v banke, tie zlaté tehličky alebo čo to je. Dám niečo, aby to zvýšilo hodnotu pozemkov aj pri tých továrniach, aby tam boli aj nejaké lesy tu, lebo tam je to strašné.
strašné. Tak sa teškajú aspoň tí továrnici, vieš, niečo pekného. Vieš, každý deň idú aspoň s úsmevom do tej roboty, než tam dojdú na silu, ale potešia sa z toho, že majú pekný záhon medzi továrňami a muškaty, vieš, nejaké. Za oninu nám berú parky, ale to nevadí, je tam vyššia hodnota hneď. Úplne crazy. A splášky sú na hrane, takže sa sťažovali oprávnene. Kde je čistička odpadových vôd? Tu je. Čo to nezvláda? Požiar seminku kontrole, kde zas? Kde? Sú nejakí lupiči? Dobre vedieť, zas od teba. Nie, ja som práve, že chytil teraz u teba nejaký zlodej. Hej, ty mi to robíš poriadky. Už sme dostatočne rozvinutí na to, aby sme mali veľké policajné ústredí, aj zámek Maxis. Policajtov by som dal sem dozadu možno. Wow, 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 wow! Máme umiestnených veľkých